veľký pas. Santa Cruz na dostrel. Pekná strela, Mucha sa musel mať na pozore. V 3. minúte nebezpečné akcie. Útočníkov Gerarda Martina. V nebezpečnom centri Barriosa sme teraz zaregistrovali presnú strelu rokeho Santa Cruza. Ale svoj 22. metr. Na 16. nestrážený paraguajský hráč. Tu máme Cáceres. Ale je hodný Mucha. Kozáka a veľká šanca Santa Cruza. Výborne Mucha. Teraz nás zachránili. Ešte raz naša rozohrávka. Kozák nedorazí na salátu. Montaj Slavce zvrší, ktorý môže vystraviť. Slovensko-Írsko v Žiline zatiaľ 1-1.